No. No. Pagáč oškvarkový. Ja sa bojím, že ma kusne. Ale len kúsok ti nechám. Ešte Hej? tak urob to, že... Začínam, že to ešte v tom lete nezachytilo. Nevydržal som to. Mimochodom, dobré ráno. Dobre, čau. Ahoj priatelia, konečne voľno a ide sa spať. Bol som dole kúpiť na raňajky oškvarkový bagáž, tak som bol hladný, že svet to nevidel. No. A teraz dám Sofii slúbený kúšok toho bagáča. Na. Poďajte si zobrať šiškeba. Ale iba naozaj kúsok. To bol koniec. Pozdravujem aj ja vás. Ja mám svoj bagáž tu, ale asi ho nedojem. Nechutí ti? Neviem, taká som nejaká nesvoja. Dám si radšej tú štrúdlu. Milovanú. Klasika. Dúfam, že tentokrát bude šťavnatá. Dúfam, vyzerá akože báječne. No tak teda, ukáž. Joj, tak to už áno, to už áno. Aká? Tento raz je úplne super, tak. Lebo minulá nebola taká dobrá. Máme doprala práčka, ideme to vyvešať. Riešok padol? Hej. Jaj. No dobre. Kde je? Chceš? Hopá. Ježiš, skoro si Lole skočila na hlavu. Skoro ti skočila na hlavičku. Joj. Sofika, pozri tu, koľko ich je tých orechov. Pozri, aj tu je. Pozri, ďalší. No. Len šupky. Tuto, pozri, koľko ich je tu. Pozri, jeden, dva. Tu je tretí. Ale ešte sú tvrdé, vieš. To budeme zbierať až za pár mesiacov. Čo si si to dovliekla? Fúj, nejakú plesnivú bagetu. To nebudeme hádzať, tu máš radšej orechy. Môže byť? A hop! Nový! Ty si už hore? Odkedy? 10 minút. Ty čo tu robíš? Máš sa ich zumývať. Kam ideš? Šťastie, že je teplo, tak rýchlo sa to suší, lebo teraz veľa periem. Hop. Ja tu vykladám prádlo a tam už ide Dubalo. Nesie nám rohlíky, pretože som si uvedomila, že nemáme čo k tomu leču. Totiž to aj dneska máme lečo a vy ho nevidíte, lebo je rozmazaný. Ahoj ľudia, dúfam, že ma budete počuť, lebo tu trošku pofukuje. Ja som sa teraz vybrala tu do toho nášho malého centra, čo je tu neďaleko, pozrieť nejaké tie šaty, keďže včera som žiadne v Tesku nenašla. A Marek ten išiel na robiť potrebu na vecko a povedal, že potom za mnou príde. No tak chlapi, viete, oni si tam chodia čítať a premýšľať o živote, takže to chvíľu potrvá. Takže na tú chvíľku ja idem zatiaľ tam sama. No.
Doteraz sme boli doma a premýšľali sme nad tým našim letom, ťažkopádnym, lebo Marek si už mohol dať len dovolenku na august, čiže budeme musieť niečo vymyslieť v auguste. A teraz cez júl budeme chodiť asi iba na výlety a do tých Tatier by sme chceli ísť. Lenže... Ja neviem, čo som vám chcela povedať. Aha, lenže zapeklité to je s tými mojimi dámskymi dňami, keďže chodia veľmi nepravidelne, tak nevieme vôbec, kedy dojedú a je to celé také zamotané. Každopádne dúfam, že sa nám podarí aspoň tá dovolenka, lebo fakt potrebujeme vypadnúť. Hop, teraz som tu skočila cyklistovi do cesty, lebo tu sú také dva chodníky divné a celé je to tu také debilne vymyslené. Ešte som aj dostala doma strašnú depku, lebo vlastne dneska som celá nejaká naliata, nafúknutá. A to sú presne také tie dni, kedy máte chuť sa na všetko vyprdnúť, že zrazu tie výsledky, ktoré sa zdalo, že už budú vidno, tak zrazu zase sa niekde skryjú a zase ste celý taký naliatý a necítite sa vo svojej koži. Ach, je to hrozný boj, toto chudnutie a pevne verím, že... No, nevzdám sa, idem ďalej dopredu, ale hrozne ma to štve, že to ide tak pomaly a že celé je to také nejaké zaseknuté. Hlavne na tom bruchu, ešte akože pomimo sa to dá, ale na tom bruchu to je hrozná partia. Moja najhoršia partia. Našiel som dubinke kvetinkové šaty, ale asi je nepadnú. Doma ti hovorím s pláčom, že to je hrozné, aký mám široký hrudník, nič mi nie je dobré. A on mi na to povie, máš úžasný hrudník, krásny hrudník, všetko na ňom v poriadku, vôbec nie je široký. Dovlečím si do kabinky tieto šaty a tak to niekto dopadlo. Proste to neprevlečím cez to mákoveš. Radšej to vyzlečím. Som veľmi sklamaný a všetky dámy mi je ľúto, keď majú také problémy, že nič im akurát nesadne z toho výberu, čo je v obchodoch a aj trošku niekedy som rád, že som chlapec, lebo my si kúpime jedno tričko, ktoré je v pohode a berieme ho, ale ako som dneska videl oné moju žubrienku, tak čo? Víš čo, ty ma nechaj, lebo som úplne naštval. Čím som ťa naštval? Hej, teraz sa ja raz nachrúmkal, lebo je mi vás ľúto dámy, ale mne tam akože nakladáš, že som s prepáčením hlúpa, som chcela povedať. Čo som ti nenakladal? Ale hej, že proste, že neviem sa obliecť a že čo si to vyberám za handry, že či chcem teraz chodiť ako 50-ročná. No to som povedal, áno, ale... Jaké handry som si vyberala ako 50-ročná? Čak, a čo si mám iné obliecť? Ja už nemám 20 rokov a takýto útlý driek a hlavne boky. No veď práve teraz hovorím, že je to oveľa väčší problém, ako sa zdalo nájsť vhodné oblečenie. Hej. Tak aby... Si zistil po 14 mesiacoch. Tak aby to nejak vyzeralo. Ale my sme doteraz nechodili si nič nakupovať. Bol si už so mnou a videl si, že sa mi nedarí obliecť. Čak, ale myslel som si, že to je len dočasná sezóna, ale keď vidím, že ani letné veci nie sú dobré, tak naozaj ma to mrzí. Musíme nájsť nejaký obchod, kde sú nejaké v pohode veci, čo? Nie, musím proste vyhľadovať sa na kost. Nebudeš sa vyhľadovať na kost, nebudeš. To není zdravé a to ti nepomôže. Schudneš 20 kg, potom sa naješ raz a všetko nabereš naspäť. Idem do smrti iba na kalerábe. Nebudeš do smrti na kalerábe a vysvetlite jej to, že nemôže robiť v obosti, že sa teraz vyhľadovávať na smrť kvôli tomu, že ty tričko... Ty sa nič nechovor, lebo zase bude ich písať 20, že nemám robiť hlúposti a zase nebudem môcť... No však nemáš, jesť budeš normálne. Ešte sme sa zastavili v Kauflande, kúpila som si tam tento celozrný ražný chlieb, ktorý som kedysi jedávala. Pretože premýšľam nad tým, že možno, že biela múka ma nafukuje, že preto mi to robí zle. Kúpila som si tu nejaká. Takže premýšľam, že to si spravím teraz na večeru, alebo si dám brinzu, lebo mám hroznú chuť na brinzu. Natriem si to na toto a dám si tam šalatík, rajčinu a tak. A toto je moja záchrana na večer, pretože keď mám strašnú potrebu niečo chrúmať, tak toto si dám a vlastne papám semiačka a veľmi mi to pomáha, pretože viem, že nie je nič nezdravé alebo hnusné, zaprasené a plné cukru a tuku a neviem čoho. Ale popri tom niečo lúskam, takže to je super vec. Tak si to
nakoniec takto vymyslel? Náhradné riešenie. Vybila sa nám baterka, takže bolo dobré rozhodnutie, že sme kúpili novú. No hej, len neni nabitá, no tak nám je predplatná. Dej, no musíme si na to zase zvyknúť, že sú zase dve. Dnešný deň bola takáto lúskačka. Nebola zase taká. Bola, polku dňa som prespala a potom... Ináč je veľmi zaujímavé, že keď prespím tú polku dňa, tak tá druhá polka, čo ide, sa mi zdá úplne dlhá. Je keby celý deň mi trval, vieš? No hej. Neviem prečo, boli sme tam, vlastne sme boli len v obchode, potom sme došli domov a nič sa nedialo. Dialo? Áno, mali sme aj svoju, našu obľúbenú technickú prestávku. Veľmi dlhú. No a teraz ideme už láhnuť, takže takto alternatívne cez telefón sa dnes s vami lúčime, naši priatelia. Už to ukončil, lebo ma oslepuješ. Áno, True Tone Blesk nás oslepuje. Tak vám želáme všetko dobré a vidíme sa zajtra. A mám chuť na zmrzlinu zajtra. A už končím, vidíme sa, čaute. Ty sa celý zároveň. Sa sa spotev z toho svetla. Čaute, papa. Len či nás tam vôbec bude vidno, lebo minule si odrezal polku hlavy. To hneď teraz zistíme, ideme sa pozrieť.